Nedávno som stretol podnikateľa, ktorý nerobí často pohovory s uchádzačmi o zamestnanie. A priznal sa mi, že má z toho stres, lebo nevie, či to robí správne. Ak sa aj vy chystáte viesť pohovor, ponúkam vám 5 základných tipov, ktoré vám uľahčia výber správneho kandidáta. Poprvé, zadefinujte si s kolegami čo možno najpresnejšie, koho hľadáte. Kandidátov potom porovnávajte k tejto predstave. Vyberte si toho, kto sa k tej predstave najviac približuje, ale nečakajte, že nájdete presne takého, ako ste si vysnívali. Po druhé, ak môžete, nebuďte na pohovore sami. Posaďte si vedľa seba skúseného kolegu, ktorý nemusí položiť žiadnu otázku. Stačí, ak bude ako pozorovateľ a bude si všímať vopred dohodnuté veci. Po tretie, pri hodnotení kandidátov nedávajte veľkú váhu na prvý dojem. Pokúste sa rozhodovať na základe faktov a nie dojmov. Sústreďte sa na to, čo kandidát robil v minulosti a ako sa rozhodoval. Správanie v minulosti vám napovie, ako sa bude správať v budúcnosti. Po štvrté, každému kandidátovi položte rovnaké otázky, aby ste potom porovnávali hrušky s hruškami, a nie hrušky s jablkami. A po piate, nekladte hypotetické otázky typu, čo by ste robil ak? Priemerne inteligentný človek vám odpovie tak, ako chcete počuť. Všetci predsa vieme, čo by sme mali robiť a ako by sme sa mali správať. No nie vždy tak jednáme, že? Viac sa dozviete v článkoch v mojom blogu alebo ma kontaktujte.